Doprajte svojmu telu zdravšie pracovné prostredie. Predstavujeme polohovací stôl Liftor Expert, ktorý vám umožní pracovať v sede aj v stoji a vy tak budete až o 20% produktívnejší. Integrovaný senzor kvality vzduchu s farebnou signalizáciou vás včas upozorní, že treba vyvetrať a dopriať tak mozgu viac kyslíka. Súčasťou stola je štýlový dotykový OLED ovládač s USB portami pre pohodlné nabíjanie elektroniky. Pamäť až na 3 prednastavené výšky a menu kompletne v slovenčine uľahčuje každodenné ovládanie. Ako jediný v Európe vyrábame prémiovú drevotrieskovú dosku s prírodnou oblinou, ktorá svojim vzhľadom a robustnosťou konkuruje masívu. Je nielen cenovo dostupnejšia, ale aj ekologickejšia. O stabilitu sa starajú extra pevné trojsegmentové nohy, zatiaľ čo 2 tiché motory umožňujú plynulé zdvíhanie rýchlosťou až 5 cm za sekundu. Za kvalitou nášho stola si stojíme, preto naň poskytujeme 10-ročnú záruku. Vaše zdravie a produktivita si zaslúži viac ako bežný stôl. Zažite rozdiel z Liftor Expert.